deň, bytový podnik v meste Košice. Môžem? Да, как? Да? No. No je tu pani, majú odovzdávať dneska nám 3 byty. Váš byt sa vraj neodovzdávam a je tu problém. Aký je tu problém? Prečo nechcete... А куда мне идти? No ale to nás nezaujíma. Ну так и я не No ale знаю. vy neplatíte nájom. Ну так буду No a платить. zadarmo bývanie je, neviem, skáďal ste z Ukrajiny, či skáďal ste... Ну так надо, я буду платить наем. Aha, nebudete platiť, dobre. Буду платить No, наем. dneska ideme na VSD, zrušiť tu na dodávku elektriny, lebo zmluva je s mestom, nie s vami. Vy máte len na odber elektriky. Medzi nimi sú? Nie, na ZSR-ku. Vami? No, tak ja idem zrušiť zmluvu do VSD na dodávku elektriny. Hej, aby ste vedeli. Keď neodovzdávate byt, nejdete z bytu, zadarmo bývanie je vonka, ulica alebo Ukrajina, nech sa páči. Hej? Dostávate tu peniaze, a čo chcete? Да давайте буду платить пендяж. Какая разница? Буду платить. Что вы мне тут рассказываете? Кто ты такая вообще тут?